presne nad balkónom tejto tvary. Ona úplne hore je v akcii, ako rozdáva chlieb. Viažú sa k nej rôzne legendy. Napríklad v dome svätej Alžbety vidno, ako anjeli zleteli a priniesli krásne purpurové rúcho svätej Alžbete, pretože nemala nič po ruke, aby si obliekla vhodné, keď prišiel práve císar. No a ďalší zázrak sa udial vtedy, keď, ako vidíte hore, rozdávala chleby, či tomu chudákovi naľavo, alebo po pravici matke, ktorá nemala čo dať ani dieťaťu. No a takto, keď ona sa starávala o žobrákov, tak raz tu pristihol manžel, ešte nerodil opom, matka, ona je charitatívna. Takže práve vtedy ona mala plnú zásteru pečiva pre žobrákov. On sa nechápavo na ňu pozrel a ona vravela, že to nie je. Za najteplejších letných dní tu bola rosa, lebo sa vravievalo, že stále tu plakávali ľudia nad svojimi zosnulými. Stredoveký cintorín má v sebe stále ešte negatívnu energiu, ale radia numerológovia a geopatológovia, že sa to dá využiť. Ak sa potrebujete s niekým vyriešiť manželskú krízu alebo nejakú partnerskú a myslíte, že nenávratne, stačí 30 minút posedieť v parku a rieši sa to vraj samo. Aj takéto sa rozpráva medzi numerológmi. No a to je vďaka tomu, že to nie je prvé miesto s negatívnou zónou. Navštívime ešte aj druhé. Tu na tomto cintoríne, ktorý je vydelený nepravidelným dláždením, vidíte, že za vami je taký pás, ktorý zasahuje až do trávnika. Pri ňom boli pochovaní najchudobnejší a tu zasa pri kaplnke tí najbohatší mali najbližšie na výťah do neba, ktorým bol cintorínsky kostol alebo kaplnka svätého Michala. A ten, čo má službu na vrátnici raja, to je svätý Michal Archaniel. Svätý Michal Archaniel je tam na to, aby vážil dobro a zlo. A nadprirodzené bytosti symbolizujú dobro naľavo, to sú tí anielíci, alebo aj dobré detičky, líšia sa len tým, že majú krídla, viete ktorí, a zasa napravo sú diabli, ktorí sa už prepadávajú na mňa, ale vlastne ešte nižšie do pekla. No a vraví sa, že sem chodievajú aj bosorky. Sú tu po nich ešte stále dierky. Tieto dierky nemysnú, už roky sú tu aj tu. Takže to vraj potrebujú prášok bosorky na to, aby si pripravili svoje elixíry. Musia mať prášok z kaplnky, žiaden iný im nepomôže. Spolu s kamenárom Štefanom sme sa dostali k vrcholu jeho cieľa, ku kostolu, ktorý nestihol dokončiť, lebo vraj spáchal samovraždu skočením z tejto neukončenej veže u vás napravo. No a krliče dažďovej vody však zostali aj tu a na pravej veži sú dva. Jeden tento, to je ešte príšera, ale napravo to je už žena. Pri všetkej úcte nemožno povedať, že by vyhrala ani menšiu mis krásy. Takže ona v tejto polohe v ľavej ruke má práve pohárik. Ona bola alkoholička a podľa tak aj v minulosti také bolo, hej. No a bola zároveň manželkou staviteľa chrámu. On sa ich manželskú krízu rozhodol riešiť umeleckým spôsobom, a to tak, že ju zobrazí, ako ona vracia vodu do obehu. Deje sa to tak až do dnes, ale teraz nechce pršať, nebudeme vám to predvádzať. Okrem toho, v
vidno, že aj alkoholička to môže dotiahnuť dosť vysoko. Takmer 30 metrov je jej výška. No ale tu vidíme zasa, že legendy nie sú skutočné, ale sú len legendy. Lebo tak kto kedy videl opitú ženu? Také nebýva. Tu si predstavovali kamenári, tak potom stratil svoju moc a už nemohol preniknúť a svätý chrám zostal svätým. Nemohol preniknúť dnu. Takže akú formu mávali tieto chrliče? Vidíme napríklad tu jedného, ktorý má kopytá, ale na druhej strane má aj pazúry. Takto si to skombinoval jeden kamenár. Tu zasa je už kto má len kopytá, tento sympatický má aj krídla, najčastejšie, lebo najodpudivejšie sú netopierie krídla, takže práve preto to tak vyzerá. No a ešte vyššie, o poschodie vyššie, sú ďalšie chrliče dažďovej vody, ktoré tiež majú aj krídla, a ak sa pozriete napravo, asi len niektorí vidíte, tak hneď prvý napravo, tam je aj rytier v trnení, ktorý drží za nohu ďalšieho chrliča. Na divadlo, na ktorom máme najzvodnejší bleskozvod, v našom meste určite. Bleskozvod má podobu totiž bohyne krásnej auróry. V starej gréckej a rímskej mytológii Aurora to bola tá, čo musela predbehnúť ešte boha slnka Helia, musela spehnúť celú nebeskú klenbu a rozžať ranné zore. Práve preto má v pravej ruke fakľu. Táto bohyňa Aurora však sa dá vidieť ešte z väčšieho detailu. O mesiac budeme v rámci potulky v štátnom divadle. Budeme vnútri, vonku, na zemi, pod zemi, v modernej tejto historickej budove, aj na miestach, kde sa bežne ľudia nedostanú. Posledný ozdobný štýl v Európe zanechal aj túto kaviareň Slávia práve v Košiciach. A hore na fasáde je taká fontána, ktorú by chcel každý mať doma, lebo z nej tečie pivo. Pivovarník Baurnebel postavil tento dom v roku 1900, presne, aspoň si ľahko pamätáme, a jednak, že tam dal chmeľ, čo je napravo zvislý pás, a okrem toho ešte aj je tam on sám. Ten mládenec, čo načiera do piva a ide ponúknuť, ja dúfam, že nepripiť tamtú slečnú hore. Ale to nie je len hocikto, to je opäť grécko-mytologická VIP, je to bohyňa Ceres. Ona mala ešte, to je rímska bohyňa, ale mala grécku obdobu, ako každá, Demetru. Demetra, ona bola bohyňou úrody a Ceres zasa bohyňou obilia. Preto cereálie voláme cereálie, teda obilniny. Často hovorievame deťom, že pekne sa uč a potom budeš úspešný, bohatý, ale platí aj, že usilovne žobraj a potom budeš mať dom na hlavnej ulici, kedysi druhého najdôležitejšieho mesta v Uhorsku, takýto krásny dom, ktorý hore má sochu, že by žobráka ukláňa sa tak, ako keby nám ďakoval za milodár. No a podľa legendy jej to nestačilo, to bol človek, ktorý ešte zaplatil aj prístupné k boháčom, pretože tí na hlavnej boli horenosy a nechceli ho zobrať medzi seba. Takže zaplatil prístupné a už bol košický VIP. Ale iná časť nelegendová hovorí, že on má predsa len tu na pravej strane kapsičku, čiže to bude nejaký kúpec. Kupec, biznismen už v 20. storočí, to potvrdzuje túto teóriu aj Hermes, boh obchodu.
v rímskej mytológii je to zasa Merkúr. Takú helmicu má naľavo. To je taký človek, alebo boh, ktorý už prvý deň po narodení zabil korytnačku, zobral jej pancier, potom z neho urobil lutnu, tu daroval Apolónovi, skrátka podnikavý človek, preto je Hermes patronom obchodníkov i zlodejov.